Ja teraz hrám toto kapibaru, tak ide! Toto je nejaká nová hra, to sa len teraz vytvorila, je k tomu už aj majú stiahnutú. Zase tieto prekladať Golders Earthquake. Mara say that say taste it toasty says that daddy Zemek tak 6-5 No nie, że chciał robić, a napisze mu takarkę rano, on to nie kupił. Nie kupił ani jedno. Akože tu je reklama, prepáčte, nie. To nedáme. To je nejaké dobré. A tak. Kakashi Langa Boom. Kakashi Langu. Dneska tu akože prepáčte, že tu niekto hovorí, tak prepáčte, to som aj ja. Prepáčte, akože. Prepáčte. Lebo tu je nejaký nový kanál a ja som malo chcela natočiť video. Tak, ahojte! Za chvíľu máme novinu. Chápete? Lididu sama na sa. To je musím akože spievať. A ešte vám ukážem inú hru. A to je moja hra, ktorú som ja vytvorila. Tak ahojte. A ideme to tak na YouTube. Ahojte a môžete sa pekne žiariť.